Čo ponúka základný trailový full od nemeckého výrobcu Focus? Poďme sa na to pozrieť. Tron je prezentovaný ako univerzálny trailový bike a osadený je ľahkým a vzhľadovo mohutným hliníkovým rámom. Geometria rámu kopíruje aktuálne trendy, máme tu veľkosť XL a vidíte, že rám je položený naozaj nízko, ide však o natiahnutejší rám, vďaka čomu teda jazdec má vzpriamenejší posed, lepšiu kontrolu v zjazde. Hierarchicky ide o Tron 6.8, čo je teda základným trailovým bicyklom od výrobcu Focus. A čo sa týka výbavy, tak už v základnej výbave máme teleskopickú sedlovku a kokpit je zložený z riadidiel, ktoré majú šírku 760 mm. O komfort jazdy sa vpredu stará vzduchová vidlica RockShox Recon, ktorá ponúkne zdvih 130 mm. Vzadu je to horizontálne umiestnený tlmič RockShox Deluxe Select, pričom zadná stavba ponúka taktiež zdvih uspokojivých 130 mm. Prevodový set tu je od Shimana a ide o kvalitnú a osvedčenú sadu Shimano Deore, ktorá má rozsah na kazete 10 až 51 zubov a na prevodníku máme 32 zubov. Takto sprevodovaný bicykel je ideálny najmä do lesa. O brzdenie sa na Trone 6.8 starajú štvorpiestové brzdy Shimano MT420. Tie zvládnu aj v náročných podmienkach podať naozaj slušný výkon. Poteší za mňa aj veľmi dobre zvolená kombinácia plášťov. Vpredu je to Maxxis Dizector s hrúbkou 2,4 palca a vzadu Maxxis Recon taktiež s hrúbkou 2,4 palca. Hmotnosť Focusu je v tejto cenovej kategórii primeraných 15,7 kg. Rám Trona sa vyrába v 4 rôznych veľkostiach, od toho najmenšieho SK po najväčšie XL, a v čase uvedenia na trh je jeho cenovka 2499 €, avšak už teraz na našom e-shope ho môžete nájsť vo veľmi výraznej zľave v cenovke 1749 €. Focus Tron 6.8 je postavený ako nadčasový trail bike so solidnou výbavou. Bike svojím masívnym rámom má rezervy na rozdávanie, čo sa týka náročnosti terénu, ktorý mu môžete naložiť. Vhodnou voľbou bude pre stredne náročných bikerov, ktorí hľadajú spoľahlivý, solidný trailový bicykel, prípadne komfortnejší bicykel na nejaké cross country výjazdy alebo celodenné výjazdy.